Tak ľudia, vítajte v ďalšieho videa, dneska som tu spoločne s Romanom, pozdrav. Čau. Toto video sa bude niesť v smutnom duchu. Nakoľko mi zdochlo auto. Presne dňa 18.7. mi zdochlo auto. Dáme remake. Nedáme. Lucia nič. Nikto nič, kuš furt. Furt. Když aspoň natočím video s Fivem, to bude mať úspech. To bude iná show. A ja som chcel, že by oni tu prišli na Discord a tu by sme hrali Fivem. To už je na nich. No povedali, že nie. Pohode. Nebudem sa hnevať. To je sranda proti Džinovi, čo? Jebáne decko, do piči Gina ide hrať tu kokot námiť. To je piči. Sú to Ranked Dia 1, takže nič, že by som nečakal. To on? My hráme na to Evo. Na to si jak prišiel. Som si typol. Vyzerá hore, baka. A summoner has reconnected. Budeš mi musieť naginkovať mid. Da, to je debil ten spike, jo. Ty si koko. Zoberieme junglu. Dáš ho? Pekne.
Si myslel, že čo, že ideš Gina, že sa doserem? Žebrak. Puj, žebrak! More zostaw tam je, a ja bym na nich o tych botów. Potem tam pęgenki. Boże mor. Čo, Prosím? Jim? Žebrak. Kurwa. Kto ma pinkuje? More, ti dam naskočené kvečko Gina, si v piči, žebrak. Pinkaj. To nezomrel vážne, hej? Idem si po ultu. Idem robiť graby. Čo to drak mám ťažko v piči. Jin proste prežil s jedným HP a jebne. To tak býva. To je to hra. Všetko som dal flash, ulta, ghost. Aspoň som mu ukázal, že on si tu nič nebude dovoľovať, že tak. Tak. Môže si také piky skúšať na koho iného, a nie na Adamca. Čo, Tak. žebrak? Nech diváci vedia. Záde toho voľka. ultu. Ale to je úplný retard. Teraz prišiel na mid a rovno môže ísť aj do piči. Zira zase dole. A ti idem do jungle, piča. Nebudeš robiť pecky. More! Slabunky. Jungle gap. Don't wear mother. Nie to nie.
Ja sa tu odchytím. Pozrieť sa. On to šaškuje, to piče. KB pokusy. To vážne, Roman. Tomu ver, potreboval som ten kill. To si robíš srandu? To mne chýba, že nič do formy. Tak je možné. Dobre, tu idem hrať armor. Poď sa, čo mi chýba. Ha ti jebe! Normálne, že nič. A idem na Gina rovno. Počkaj. Teraz je prožetko. Zeraj hore. Čo, Baka, zeraj to. dosráty sme? Idem do ranglu. Ja mám ultu inak. Tak ho nejako zobereme. Ja poviem po ňom, mám 5 sekúnd. Zabij minionu, nech tam idú. Nechaj, ja ho mám. Dobrý kokot! Potreboval som na formu. Sorry. Si mohol povedať, že by som nedal učko. Učko. Čo máš prebindovaný ty kokot? Však ultinku, nie? Idem po formu. A ideme na to. Ideme behať hore dole. Si dávaš červenú? Nie. Zírať ide. Môže ísť. Do sráta už za ušami. No čo, Gino, druhé kolo? Máš Ty flash, kokot! kokos. Ja tam miniem za ním. Dáme ultinu. Nechoď, lebo nemôžem ísť potom. Dobre, ideme si to robiť. No vytrtkam sám, čo sa bojíš. Počkaj. Pre mňa je ťažšie trafiť kanón, jak zabiť Gina. Deti. No veď už nech idú všetci poďte na mňa, no poď! No poď, žebrak! Vytrtkaný. Pekne. No čo? Čo kurva? Ideš? Čo je? Kde je support? Ešte support nech na mňa ide. Ideš sem? Nie. Pinguj, Lucianko, neboj Si nakúpiť. Všetko movement speed stávať. Storm Surge, more. Konec. Čo Gangplank? Čo? Juzik nebudem, Si uvedol, kámo. gankovať moje kviče kokotov. Debilkovia strašné petky dostávajú.
Čo Gangplank, si prišiel na mid? Ste sa svápli? An enemy has Tak dostali na piču Gina aj na tope, čo je? Kto tu ide, poď Zira, poď. Poďte na nich. To máš tam triple kill. Bacha na Samiri nulku. Hop, Áno. som nečakal, že moji sú mimo. Pekne vidíš, ako hrajú. Ale to až tak? Som nevedel, že na tom sme až tak zle. A Samira to je tak, no. vypnutá, kurva. To nič. Nič. Berem späť, tam nejdem. A keď tam pôjdeme na gang, alebo keď ona bude niekde vo fate, tak ju dávame dvaja. your team has destroyed. Čoj. Poď si hore pokiaľ, ja ti rozjebem tá rotu. Nám ide. No tak ten je mŕtvy. Ahoj. To si idem pozrieť. No ty si ale dobrý, kámo. Nice, Romanko. Mohol som mať 3 stavky, mám iba jeden. Tam má piči. Ale ja si to zapamätám, sa neboj. To si píš, že mám vyrité v pamäti toto tu. An enemy has been slain. Čo? Double kill. Tak myslím, že? Čo je? Gangplancík. Bojíme sa? Nedávaj storant. Vyhrateľná. No idem na to. Preto koľko mal HP? Ahojda. To bolo tesné. Ale už mám Black Clover, neboj sa. Kde je prebebli, nie, že prebebli, ale... To mi dobre dal, nie? Neviem kde. Vy sa tam takto fajtujete bez mňa, hej? Dáte si myslím, že to je dobré. Jasne, ideš draka, bráško. Enemy has been slain. Treba ti Bráško, vzorce. bráško. Bráško, bráško, ty si bráško. Bráško, bráško, mám čo rád. Ha, gej. Čo robíte? Čo je bluzny? Máš ho, to je per. Obidvoch? Nie.
Sme ich porobili? Lucian, ty radšej Vlastne- nevypisuj pičoviny a začni hrať. Haha. Však aj ona fiduje, ty retard. Ale Samira? Čo? Nie, veď to napísal Jin, sa volá Hot Mami. Ale nie, ale to je, že ty aj carry. A ja som napísal, že to je dobré, že kokotko feedy. Že you are not the same. Chápeš? Robia tak ano? Hej, tam. Nemám, no počkej. Idem tam. Ber, tak. Čo ti jebe, Adam? Piče, prečo som nemal meč aj skupený? Čo máš plné staky? Hej, keby som mal meč aj mám 20. Dajú storant. Ja pierdolę. Typek aż sowi z dwójtym V napisze, to sobie widział to? Ty, tak to ma taki report, hard cringe. True. Ty koko, tak to jest siła. Tu už mám odfotené na live fotke a je 26. Koko. What's your problem, Zero? Her problem is me. Utek. Chlapci. Na môj movement speed ešte nemáte. Takú ešte nehrali. Ale akože Zero, to si zabijem tam. Idem do nich. Počkej, nemôžem zomrieť. Nice. Pekne. Dík. Dobrého ranka mu. Čo si, to je brutálny. Čem. Ja ti normálne by som ti ukázal hru, ako Peter ho hral. A ti hovorím, že on dal 1v9, kamo. A vyhral. Ale veď hej, tak keď sa naučíš postavu, tak a je opäť troška aspoň tá postava, to dáš 1v9. Ale on je typek to druhý tak hral. najlepší Kayn na svete, No. takže... No, asi zober, že typek, kamo, to som úplne, že nepobral. Ale to... No. Kamo, si zober, že typek, oni chceli dať Surrend, možno 3-krát chceli dať Surrend. A my sme skúsili dať s Petrom nie, jediný, dvaja. A typek nakoniec tyko vyhral celú hru solo. Čo ti jebe? Ja som hral Galia a ja som behal okolo neho. Niekde bol fight, tak som ho okamžite uletil. Veď nech on si zrobí smurf a nech ťa boostí, ne? Ja nechcem boostiť. By si bol podľa mňa, ak by ťa na Diamond vyboostil. Nestačí, že hrám s vami. Tak to je jasné, že ma vybustil. Ale nemám to za potrebné veľmi. Ja keby som taký dobrý, to ja iba furt boostím. Ja by som si ešte založil aj boosting service. Počkaj, idem robiť draka. More, hráš hru, čo ťa baví, si v nej dobrý a ešte ti platia za boost.
No nič. Quadro. Oh, Adamku! A nesmiem spraviť draka, bude surant. Kde bol posledný? Do piči sa pýtam teraz, kurva, kde bol ten posledný kokot? Prečo nezomrel v mojich rukách? A dali surant. Ľudia, takže toto ste mohli vidieť práve quadrakill, takže toto bolo super. Neviem, čo mám na to povedať, táto hra ide určite na YouTube, bol som nafidované hovedo. Takže Roman Power, takže super. A vidíme sa už ďalšieho videjka. Čauku.